Dobrý deň, vážení diváci. Rada by som vám oznámila pár noviniek za oddelenie kultúry, mládeže a športu. V Mestskej knižnici v Žarnovici sa podarilo doplniť a aktualizovať knižný fond vďaka podpore Fondu na podporu umenia. V roku 2020 sme boli úspešní v získaní finančných prostriedkov na nákup knižného fondu, kde sme získali podporu z verejných zdrojov Fondu na podporu umenia, a to vo výške 2000 eur. Finančné prostriedky boli poskytnuté vo februári 2021 a my sme sa v tom momente vrhli na nákup kníh. Knihy sme povyberali s ohľadom na potreby a požiadavky vás, čitateľov. Z dotácie sme rozšírili knižničný fond o 259 kníh rôznych žánrov pre všetky vekové kategórie. Vďaka podpore Fondu na podporu umenia sme nakúpili 31 knižných jednotiek naučnej literatúry, 130 knižných jednotiek beletrie pre dospelých, 37 knižných jednotiek naučnej literatúry pre deti a mládež a 61 knižných jednotiek beletrie pre deti a mládež. Viac ako 20% všetkých zakúpených kníh sú knihy vydané s finančnou podporou Fondu na podporu umenia. A aj touto cestou chceme poďakovať Fondu na podporu umenia, ktoré nám poskytlo dotáciu v grantovom systéme na nákup knižničného fondu. A vy, milí priaznivci čítania, ste vítaní v priestoroch Mestskej knižnice. Mesto Žarnovica sa v spolupráci s neziskovou organizáciou Stefany a dobrovoľným hasičským zborom zapojilo do zaujímavého projektu Týždeň dobrovoľníctva 2021. Tento projekt prináša rôznorodé dobrovoľnícke aktivity pre širokú verejnosť na celom Slovensku. Nezáleží na tom, či máte alebo nemáte skúsenosti s dobrovoľníctvom, môže sa zapojiť každý. Naša aktivita nesie názov Čistíme naše mesto, v rámci ktorej budeme zbierať odpadky. Podľa počtu vás, dobrovoľníkov, sa zameriame na Kalváriu, Muchovršok a sídliskovú časť. Čistenie je naplánované na 21. septembra od 15. do 17. hodiny. Bližšie informácie budeme postupne zverejňovať na webovom sídle mesta Žarnovica a facebookovej stránke OKMŠ Žarnovica. Samostatne sa taktiež môžete prihlásiť, a to priamo na www.týždendobrovoľnictva.sk. Tešíme sa na vás, spolu dokážeme viac. Aj Centrum voľného času v Žarnovici začal úspešne školský rok 2021 a 2022. V mojom vstupe by som vás chcela poinformovať, aké zaujímavé útvary nám už pracujú a aké budeme v tomto školskom roku otvárať. Fungujú nám už zaujímavé útvary futbalové, teda futbal predprípravka, prípravka, futbal mladší žiaci, starší žiaci, futbal dorast. A opäť je tu niečo nové, alebo lepšie povedané staronové, funguje nám aj futbal dievčatá. Všetky tieto zaujímavé útvary svoju činnosť vykonávajú v mestskom športovom areáli v pondelok, utorok, stredu, štvrtok a piatok od 14. a 15. hodiny. Ďalej nám funguje aj zaujímavý útvar Kolky deti a mládež v miestnej kolkárni, takisto každý pondelok a každú stredu od 16. hodiny. Ďalej svoju činnosť začal aj zaujímavý útvar Spolok extrémnych športov, teda všetkých záujemcov o cyklistiku a bicykle. Informujem, že tréningy prebiehajú na Pantrekovej dráhe v areále základnej školy každý utorok a každý štvrtok od 17. hodine. V utorok nám začína svoju činnosť v malej telocvični v základnej škole o 16.30 aj zaujímavý útvar karate, ktorý sa bude pravidelne stretávať v rovnakom čase v utorok a vo štvrtok, takisto o 16.30 v malej telocvični v základnej škole. Takisto v utorok začína svoju činnosť aj zaujímavý útvar Prvosienka, ktorá svoju činnosť bude prevádzať v kultúrnom dome. A budeme sa stretávať každý utorok od 16.30 v kinosále kultúrneho domu. Postupne budúci týždeň budeme spúšťať aj zaujímavé útvary, ako sú mažoretky, moderný tanec, detská atletika, pohybové hry a ešte aj niektoré iné, o ktoré bude treba záujem alebo o ktoré bude akože dopyt. O týchto zaujímavých útvaroch vás takisto budeme informovať či už na stránke mesta Žarnovica, televízie Panorama alebo na našej webovej stránke, ktorá onedlho už bude fungovať, pretože je ešte momentálne v procese
príprav, ale dúfajme, že už bude každú chvíľu hotová a budete si môcť listovať aj na našej webovej stránke Centra voľného času, kde si budete môcť prečítať všetky informácie, ktoré sa týkajú činnosti v Centra voľného času. Ďalej chcem ešte rodičov a deti upozorniť na možnosť vzdelávacích poukazov, pretože každý by mal obdržať v tomto období vzdelávacie poukazy, že je takisto možné tieto vzdelávacie poukazy odovzdať aj v našom zariadení a potom následne počas školského roku si čerpať výhody, ktoré im vzdelávacie poukazy po finančnej stránke prinášajú. Ďakujem vám za pozornosť a dúfam, že budeme k sebe ohľaduplní a zodpovední a že sa situácia nezhorší, ale naopak len bude zlepšovať. Ďakujem. Vážení fanúšikovia, Speedway klub Žarnovica vás pozýva na posledné preteky plochodrážne tejto sezóny, ktoré organizujeme v nedeľu 26. septembra. Organizujeme prvú Českú ligu, kde sa stretne náš tím Žarnovica s Pardubicami, s Prahou a Kopčivnicou. Preteky sa začínajú o 15:00. Tešíme sa na vás.